Dobrý deň. Poznáte to, keď pozeráte telku a každých 20 minút ide 10-minútová reklama? Tak s tým je už koniec. S novým revolučným spôsobom od Quinty máte reklamy priamo v programe. Ako teraz vidíte. V minulom deji ste videli. A v minulom deji ste záhadnú vraždu spáchanú jeho dlhodobým kolegom Horácio. Teraz je mokré špinák v meste sám, no nie na domov. Som ja. Mesto najlepšie pekná. Aj pre mňa. Ja zase som skoro nakúpil. Pomaranče kilo, len za 59 centov. Nie, pomoc! Čo to robíte? Pomoc! Zavolajte políciu. Ja sa to zavolám. Najmenej paušálom odovým druh. Ale každému úplne zadarmo. Áno, polícia, pri ktoré sa stal zločin, musíte okamžite dojsť. Dovolám políciu. Ja, doste. Ja som detektív Shizude Tatsuki Tadeaki Suzuki Honda Civic. Ja som detektív. Pomôžte. Čo vám je? Strašne to bolí. Ja viem, ako máš. Ale neviete. Ale... Nie. Zdal som si Coldex. Ukážte. Nie je lepšie. Pôjdeme sa pozrieť na druhú obeť. Je mŕtva. Okamžite mi zistite o všetky informácie. Niečo tu má na pravej nohe. To je čip. Ale díky môjmu novému prístroju Aerobot 2000 vystupujem všetko. Všetko a všade. Som zdravý. Ako sa nám našetril? Jednoducho. Peniaze som vložil do banky. Adresu máme. Je to opustený labák na kraji mesta. Ideme tam. Když ste videli plášť, určite je nový. Nie je nový. Nie je nový. Konečne som dokončil môj lektvár na ešte väčšiu nervozitu. Ty to skúsiš Ja, prosím. Otvor ústa. Tak. A je. No čo? Ako sa cítiš? Bolí ma brucho a cítim sa nafúknutý. Nie, normálne nie. Normálne je cítiť sa tak. Užívajte ho kvartu, ale taký. Našťastie ťa mám na ovládanie. A ty ste kašľať. Mám armádu nervóznych zabijakov. Teraz všetci na ňo. Ach, ty moje kríže. Zlomené. Odstrániť bolesť a pomôcť. A teraz aj odterené remena na Ty si sa zničil. Ale ešte som tu. Ty si to dokázal, porazil si. Ja som to dokázal.